Sıra sonu benden Ninja Seed Pediatrum. Oho. Nova Hövidana Rook ve 4. Čiže pravdepodobne teraz čaká... Pravdepodobne teraz čakáme na smrť. Lebo v minulej epizóde... Ako ukončoval som to, ale... Čakal som, že ešte bude nejaký prúser predtým, ako... To ukončím, ale... Nebol. OK. To, čo ma môže zabiť... Tu môže byť... Na hoci, ktorom smere? Hore, dole, za mnou, predo mnou. Dobre. Deštrukcia prostredia nefunguje, ako som predpokladal. Nič. Nič. Nie. Ako viem, že zlá hra, ale nemáte niekto laser craftwork? Áno, zlá hra. Vodí to súterénu tejto budovy, nájdi konvoj... Počkať, nenašiel som toho technika už predtým. Počkaj, mám nájsť technika, ktorého som... Už našiel, aspoň myslím. OK. Very good. Now activating the door. Sovačka je proste zlatičko. Naši... A toto... OK, that was easy, pokračujem. Neoplatí sa mi hovoriť, že čakám nejaký prúser, keď pravdepodobne ten prúser tu bude každú chvíľu. Bez ohľadu na to, či to poviem, alebo to nepoviem. Prečo sa mi zdal, že som počul niečo prasknúť vedľa mňa? Doprovoď Newberryho k zamknutým dverám. Jednotka Viper. Dodge Viper. OK, čiže hľadám Blueberryho. Newberryho. Ako ja by som ho rád doprovodil, lenže ja neviem, kde je ten čurák. Á, dobre. Je to. Tieto dvere otvoriť teraz. Come on.
tieto zasraté dvere, môže ich prosím ťa otvoriť? Nemôže, lebo on je retardovaný. Ty si idiot, že? Výborne. Zasekneme sa a možno sa niekam dostaneme. Progres. O tom, čo mám spraviť, sa nebudeme nutne rozprávať. Nebudeme sa rozprávať o tom, že tie zamknuté dvere sú pri tom zasratom výťahu, ktorým som prišiel na toto zasraté poschodie. Čiže hej, robil som zo seba absolútneho idiota, čo je u mňa absolútne typické, na čo ste si podľa mňa už za tých niekoľko rokov zvykli, ale nasrať. Jasné, že sa mi stane to, čo som úplne čakal. Že ja si len tak pôjdem popredu a zrazu... Kde máme technika? Úplne niekde v hajzli. Ja ho zabijem. Ja ho normálne, a keď ho nájdem, ja ho popravím pred celou touto četou. Ja na ňu zavolám celú popravčiu četu. Že ja som toho čuráka nechal bagnutého pri tých dverách a teraz maximálne tak pôjdeme do ryti. To bol aj checkpoint. Ja som dal naraz checkpoint a uloženie. OK. Teraz pôjdeš za mnou. Výborne. Teraz. Pôjdeme sem. No vlastne to je pičovina. Výborne. Otvorím ti tieto zasraté dvere, lebo ty si asi... Tebe to asi nesníma tvar, alebo neviem konkrétne, čo to robí, aby si mohol prejsť. Cez Dark Souls bránu. Ideme. Šikovný. Tak. A tuto, ako je tento výťah. Ako si sa sem dostal, OK. Chcem fakt kurva vedieť, aké magičary si použil, aby si sa dostal predo mňa. Výborne. Už sme sa dohodli na tom, že ja mám doprevázať teba. A nie. No vlastne, hej, ja ho mám doprevázať. Hey, the torch is here. Šikovný. Ste si istí, že to pomôže? Slobodník, vojak a ja teraz sa na to môžem vysrať, lebo proste... Čo to kurva bolo? Got your freaking head ventilated.
Dobre, tak zle dvere. Technik, môžeš otvoriť tie dvere, vlastne neviem, ktoré máš otvoriť, lebo ja už som z tejto hry celkom rozjebaný. Here's your objective, Corporal. Get to that console and deactivate the defense grid. Mám niečo deaktivovať. Čo to kurva? Ja by som rád, ale musím niekedy aj žmurkať. Áno, je to v piči. Ako náhle mi ukáže hra uložená bez toho, aby som si ja dal sám save, tak som asi v hajzli. Ty si zamrzol, alebo topič. Horšie by bolo, keby tí nepriatelia vybuchovali, ak by skapali. Čau, čo rácuj. Dovidenia, čuráci. Robí to niečo okrem ničoho. No, ja ťukám na to, že interakcia, ale neviem, či to niečo spravilo. Že ja som sem nemal spadnúť. Prosím, neobližuje mi. Ja na to tak si klikám, ale proste ono to už nerobí. Mohli by ste mi prosím niektoré... Mohli by ste mi prosím niektoré veci vysvetľovať viac polopatistickejšie, lebo... Ja som jak si retardovaný. Kámo, ja by tebo sa otočil. Spoj sa s útočkou, s jednotkou Rhino. Zatvorené, zatvorené, to je nič. Otvorené, a ty si čuhnú. No, ja vás to dopíšam.
Ja som to nebol. Daj nedole, čau. Oni vyjdú. Oni otvoria tieto skurvené dvere a presne tu budem... kukuč? Kukuč! Alebo mu to skrátka nič nespraví a vystrieľam zbytočne granáty z granátometu. Mám 30... No okolo 30 granátov, nech sa sa mi teraz spočítať. 33. Pokiaľ mi mozog ešte tak ako slúži. Teraz mi je rádiové spojenie, viete na čo. Robím progres. Prečo, ako na schvál, nemôžem mať muníciu do penetrovača? Alebo klincovačky, alebo proste... do tej zasratej haraburdy, do ktorej proste nemám náboje. Taktika brokovnica je účinná, alebo nie? Nestrieľaj, kamo, neoprav sa. Kamo, nie. Chcem to vedieť, môžem to zabiť? Asi nie, keďže je to odo mňa... No je to navázané elektrinou a keď sa to dá dole, tak mi to nespraví nič. OK, to je všetko, čo som potreboval vedieť. Krv, krv, krv... Dvere... Explózia... Klince, nemusíte hovoriť viac. Kamo? Týmto s vami nesúhlasím. Zišla by sa mi taká vec, ktorú som si možno predtým nevšimol. Volá sa to lekárnička. Alebo kľudne mi stačí aj zbroj. Ja sa spokojím so všetkým, čo mi proste dá nejakú tú výhodu predtým, ako by som mal proste skapať. Nič. A našťastie mám granátomet. No aj keď to bude celkom dosť piči, keď sa granát odrazí a trafí presne mňa a potom to bude celkom dosť piči. Takže nič.
som v celkom dobrej polohe, ako by som ich mohol odstreľovať granátom. Horšie by bolo, keby to všetko by letelo do luchtu aj so mnou. Za toto zasratá miestnosť. A do piče. Možno ale vidíte, že som sem vyskočil a to sa vám iba zdá, okej? Okay? Au. Čas na najpriebanejšie uloženie. Tak. Že som tu vlastne už bol a áno, bol som tu. Ja mám sa dostať von z budovy. Nemôžem to proste vyhodiť do vzduchu a pomocou toho adrenalinu, ako sa budem snažiť utekať z budovy. Podľa mňa sa majú fajn. Dúfam, že už to skapalo, lebo pokiaľ nie, tak som hajzlik. Kontrolná otázka, ktorá sa týka stavu robota, ktorý mi... OK, poďme. Ako čakal... Jaj, to mi napíše, že klince... Keby som zobral náboje do klincovačky. Počkal som si tým jebnutým granátometom až tak ubral životy. A do píče. Ste si istí, že ste pod kontrolou? Lebo mne to tak z toho, ako som počul tie výkriky... ...neprišlo. Koniec. Kde je koniec? Nie, toto koniec nebolo. Tak sa zväzíme tam a hore a možno nie. Niečo dosiahneme, okrem toho, že nám bude asi kvalitatívne na piču. Á, však tieto prúšky vždycky značia koniec, jasne. Alebo možno aj nie. Aha! Akvadukty. See your nail gun for a second.
you, though. I increased the rate of fire. That ought to add a little more punch to it. Oh, ty si normálne hrdina dnešnej epizódy. That's all I can do. See you around, Marine. Doktor? Potrebujem vyhýlovať, čiže keby si bol v tej dobroty, tak... Could you be still? Díky. Tak, to by sme mali. That's as much as I can do. Dobre, tak toto by sme nemali. Ja cúvam, kurva, neviem kam idem. Ja idem dopredu. Prečo to nemôžem mať ako vo Wolfensteinovi, že pravým budem strieľať tiež, ale sekundárnou zbraňou, alebo to bol v inej. Že mám tých sráčov proste zostreliť a... Ja doslova proste narazím... do steny a ubere mi to životy. Chcem byť zlý, ale kurva z čoho ste? Môžete ísť už prosím k zemi. Prečo si to neodpáliť presne nad sebou? Zišla by sa nejaká adrenalinová hudba. To, že to by sme mali, som hovoril predčasne, že? Beriem to ako áno. Môžeš už prosím ťa skapať. Som rád, že sme sa dohodli. Tak. Nie tak. Ty sú za chvíľu v piči. Ja som si hovoril, že či tu nemám čakať aj týchto smrdov. Ja aj keď som robil konvoj, tak boli títo smrdi zasratí. Ja som idiot!
Nemůžete si radšej odjevat vlastní hangár, prosím? Já raketový náled, já zkušu, proč mi to pípá. A do sračky. Mal by som to asi robiť radšej spôsobom run and gun, že? Dobre, alebo možno aj nie. Pič. OK, takže si pevně tu epizodu na hru Quake 4 ukončil. Ano, to jsou neodbytné kurvy, které prostě jsou možno horší jako skurvený probasy v Perskom princovi. To vyzerá ako mini guličky z rodinky úžasný. Veď za to! Niečo som povedal. Mám pocit, že to, že som niečo povedal, majú absolútne v piči. Dobré. A nič ospíšať, že sme v určia servusu.